Túto recenziu vám prináša elano.sk, multimediálne centrá pre každého. Tak ahojte priatelia, vítajte na kanáli androidbox.sk. Tak dneska tu máme na test novinku od Nokia, Nokia 8010, ktorá v roku 2022 prináša lepší procesor, RAM 4 GB, úložisko 32 GB, Bluetooth 5.0, Dolby Atmos, Dolby Vision, LAN 1 Gigabit a tak ďalej. Ak sa pozrieme na typ z minulého roka a tento typ v roku 2022, tak vidíme, že dizajn aj diaľkový ovládač ostali rovnaké. Tak uvidíme, ako si poradí v našom teste nová Nokia 8010, tak poďme rýchlo na unboxing. Tak poďme rýchlo, rozbalíme si krabičku a pozrieme sa na vstupy a výstupy. Takže máme tu napájanie, vstup pre 1 gigabitový LAN, HDMI, výstup audio video, SPDIF a USB-C, ktoré slúži iba na nabíjanie alebo pripojenie externého DVB-T2 tunera. Máme tu dvojicu USB portov 3.0 a 2.0. Predu máme ešte informačnú LED diódku, zo spodu máme iba reset tlačítko. Takže to je samotný Android Box, poďme sa ešte pozrieť, čo obsahuje balenie. Takže samozrejme batérie, HDMI alebo napájací adaptér, tak HDMI kábel. A poďme sa pozrieť na diaľkový ovládač, ktorý ostal vlastne ten istý ako v minulom roku. Čiže podpora hlasového ovládania, podsvietenie a rýchle tlačidlá pre YouTube, Prime Video, Netflix a Google Play. Dobre, tak unboxing máme za sebou. Poďme teraz rýchlo do systému, vyskúšame si nejaké aplikácie, stream služby. Takže poďme teraz na systém. Takže sme v hlavnom menu, máme tu takýto Android TV systém po verzii 11. Hore máme aplikácie pre rýchle spustenie, s tlačením ikonky plus si priradíme aplikácie do hornej lišty pre rýchle spustenie. Všetko ide rýchlo, svižne, bez problémov, nemám čo by som tomu viac dodal. Dobre, tak poďme teraz to, čo ma zaujíma najviac, a to sú stream služby. Takže skúšal som Netflix, HBO Max, Disney, Prime Video, Apple TV, Edison Online a takisto slovenské alebo české platformy ako Voyo, Joyplay, e-vysielanie a tak ďalej a tak ďalej. Všetky tieto platformy fungujú na 100% v rozlišení, ktoré ponúkajú. Všetko ide bez zasekov, bez lagov, svižne. Ide všetko, by som povedal, na 100%. Tak poďme teraz na IPTV služby alebo IPTV televízie. Takže skúšal som všetkých, ktoré máte teraz pred sebou, čiže Antik, sledovanie, lepší svit, Skylink, Touch TV, Auto TV a takisto všetko funguje na výbornú. Prepínanie medzi TV stanicami je rýchle, svižné, bez najmenších problémov. Takže pokiaľ ste fanúšikmi stream služieb ako Netflix, HBO Max a máte radi tiež IPTV televíziu, tak si určite prídete na svoje. Tak samozrejme skúšal som aj YouTube 4K, ktorý tiež funguje bez najmenších problémov. Odporúčam však pripojiť Android Box na Wi-Fi 5 GHz alebo LAN 1 Gigabit. Tak malá ukážka YouTube, poďme teraz rýchlo ďalej, a to je to, čo je niekedy kameňom úrazu niektorých Android TV krabičiek, a to je Wi-Fi. Takže poďme teraz na Wi-Fi 5 GHz, skúšal som to samozrejme viackrát, hodnoty boli od 200 až do 350 MB download, upload bol od 100 do 150, momentálne vidíte výsledky pred sebou. Myslím si, že sú výborné, takže OK.
tak poďme na Wi-Fi 2,4 GHz, kde sú hodnoty, by som povedal, priemerné. Áno, na 4K to určite trošku postačuje, ale pre 4K odporúčam pripojiť Android Box na Wi-Fi 5 GHz alebo pripojiť sa rovno cez kábel. Dobre, tak Wi-Fi 2,4 GHz máme za sebou, poďme teraz na LAN 1 Gigabit. Tu som meral samozrejme hodnoty viackrát, hodnoty mi vyšli od 200 do 350 MB download, upload mi vyšiel od 100 do 150. Takže momentálne výsledky vidíte pred sebou 303 a počkáme si na upload. Ten je 144,31, čo je na prehrávanie 4K obsahu určite dostačujúce. Tak poďme teraz rýchlo na hardware, na AIDA 64. Máme tu systém, máme tu procesor Amlogic, 4 GB RAM, 32 GB lôžisko, tak takt procesoru je 2,0 GHz. Tak grafika Mali G31. Android TV OS 11, čo je super. Tak teploty nám toto zariadenie nezobrazuje. Tak poďme ešte rýchlo na kodeky. Samozrejme zaujímavá ma kodek AV01, podpora Dolby Vision, Dolby Atmos, DTS HD a tak ďalej a tak ďalej. Tak kodeky si môžete pozrieť. Myslím si, že na prehrávanie stream obsahu prehrávam to skoro všetko v úvodzovkách. Takže OK. Dobre, tak AIDA 64 máme za sebou. Tak čo som ešte skúšal na tomto Android TV zariadení? Samozrejme podpora NAS. Ja mám doma QNAP NAS. Takže skúšal som prehrávanie 4K obsahu, prehľad fotiek a tak ďalej a tak ďalej. Všetko funguje svižne, bez zasekov, bez lagov. Všetko je veľmi dobre vládené, takže nemal som s tým žiaden problém. Pokiaľ ste fanúšikmi NAS a vlastníte QNAP alebo Synology, je to OK. Tak skúsil som aj prehrávať externé disky, skúšal som pripájať 1 TB až 2 TB. Prehrávanie z disku je plynulé, bez zaseku, ako momentálne teraz prehrávam 4K Samsung ukážku. Samozrejme skúšal som aj hry, skúšal som spárovať môj gamepad Dynalink, všetko sa spárovalo rýchlo, bez zasekov a všetko ide bez najmenších problémov. Dobre, poďme ešte rýchlo do nastavení, takže podpora Wi-Fi 2,4 5 GHz a podpora Wi-Fi 6. Tak ponúka aplikácií, to sme si už prešli informácie, Android TV vo verzii 11, čo je paráda. Tak dátum a čas, ponuka jazykov, samozrejme slovenčina, čeština a tak ďalej. Podpora HDR, HDR-ko môžete aj vypnúť. Tak najvyššie možné rozlíšenie je 4K pri 60 snímkach. Tak plochu si môžete zväčšiť alebo zmenšiť. Dobre, tak poďme ďalej. Tak nastavenie zvuku, podpora SPDIF. Tak uložisko 32 GB, z toho reálnych 28 GB, tak podpora Chromecastu a podpora Miracastu, na ktorých si však musíte stiahnuť aplikáciu Fastcast. Funkcia Smart Control, môžete si sparovať diaľkový ovládač z Nokia vašou televíziou a tým pádom vám odpadne jeden ovládač od televízie. Tak podpora Bluetooth 5.0. A to je asi tak všetko. Tak poďme teraz rýchlo na plusy a mínusy. Tých plusov je oveľa viac ako mínusov, takže určite je to výborne odladený systém od Nokia. 4 GB RAM, 32 GB lôžisko, podpora Wi-Fi 5, Wi-Fi 6, podpora streamovacích služieb, podpora Dolby Atmos, Dolby Vision, HDR, LAN 1 Gigabit a tak ďalej a tak ďalej. Myslím si, že Nokia 8010 prišla so zaujímavým Android TV zariadením, ktoré určite spĺňa tie najvyššie nároky, skoro bez kompromisov. Takže ak si chcete kúpiť, čo skoro bude zahájený predaj, myslím v novom roku,
tak uvidíme ešte, aká bude cenovka na Slovensku alebo Čechách, tak necháme sa prekvapiť. V zahraničí to stojí nejakých 129 eur, tak uvidíme, ako to bude na Slovensku alebo v Čechách. Dobre, tak sme na konci tejto recenzie. Ja sa chcem ešte raz poďakovať obchodu elano.sk za zapožičanie novej Nokia 8010. Ak chcete dobrý box aj s nastavením, tak kliknite na www.elano.sk a verím, že určite nebudete sklamaní. Dobre, tak sme na konci tejto recenzie. Nokia 8010 ešte raz je veľmi dobrý Android box s veľmi dobrou podporou aj od Nokia. Nokia sa stará o svoje Android TV zariadenia, posiela aktualizácie aj bezpečnostné záplaty, čo je na, keď to porovnám s niektorými čínskymi zariadeniami za pár eur z Číny alebo z AliExpressu, tak to je úplne iná liga. Dobre, tak na čo sa pozrieme na budúce? Bude to ďalšia Nokia Streaming Stick 800. Veľmi zaujímavý výrobok od Nokia, tak uvidíme, ako si poradí v našom teste. Dobre, sme na konci. Ak sa vám páči tento YouTube kanál, môžete sa prihlásiť, nech vám neunikne žiadne video. Ak sa vám páčilo toto video, dajte like alebo dislike. Ak máte nejakú otázku, dajte to do komentárov. Majte sa ešte raz krásne a čau.